Vítame vás, priatelia poľovníci, prírody a zvery vášniví milovníci, milovníci. Vážené dámy, vážení páni, milovníci štvornohých pomocníkov, priatelia poľovníci, milí hostia. Srdečne vás vítam na tomto nevšednom dvojdňovom podujatí a želám každému z vás len krásne a príjemné zážitky. Dovoľte, aby som osobitne privítal vzácnych hostí riaditeľa odboru štátnej správy lesného hospodárstva a poľovníctva, pána inžiniera Jozefa Dóciho. Vítam ďalej viceprezidenta Medzinárodnej rady poľovníctva a ochrany zvery, výkonného riaditeľa Slovenského poľovníckeho zväzu a Slovenskej poľovníckej komory pána doktora Imricha Šubu. Vítam šéf-redaktora časopisu Poľovníctvo a rybárstvo a pani redaktorku v tejto redakcii pani Rajskú a šéf-redaktora pána inžiniera Tibora Benčiča. Vítam ďalej tým redakcie Fishing and Hunting z maďarskej televízie.
Ty stoj! Dobre, povol? Dobre. Také dobré, poď. Dobre, uviaž. Koľko? To je biela, hej. Biela. Figo. Figo. 4. Jaká? No, to je štvorka. Štvorka. Pekný. Ten mal zostanú ešte čo? Neviem. Ten má trojku. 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 Len kľud. Volaj psa. Pani rodcovia Lukáša, vodič Antalík, pripravená k disciplíne správne skladistruje. Volaj. Ača! Steď ku mne! Ača! Steď ku mne! Poď sem! Poď tu je! Ača! Steď ku mne! Steď ku mne! Sem! Poď sem, poď! Poď sem ku mne! Sem! Keď má chvost medzi nohami, to je dobre. Aj gazina. Aj gazina. Ty? Áno, tri. Dobre. No daj. Aj nebude vidieť. Stanovište mám. Dobre. 4. No, iba tak vychráplo. Sedmička. Ten mal zotrávania 4. Idú na voľnu. Pani rodovcovia, Stefánka z Landovej, vodič Štefán Machanovatík, pripravený. Močky. Stanovište 4. 6, hodnotíme známkou 4. Dobre pracovala, tedy ja. Štyri. Boha. Od spásu. Vybiť pušku. Ďalší. Osmička. Pani rodovcovia, ukončil som disciplínu. Ďakujeme, známka 4. Ďakujem. Art! Sem poď! Sem poď! 4. Sem poď! Pani rodovcovia, hlásim ukončenie skúšky. Ďakujem, známka 4. Ďakujem. Ďalší. To stanovište 5.
prvý. To ide desiatka. Desiatka. Desiatka na 3. 4. Предложение? Nie. А, 4. To je 4, výstrel. Ну, он на ремне был. 4. На весу. Na stanovišti. На становище. Trojku má. Tam! Tam ku mne! Tam! Píšťalku nemá ani jeden. Tam! Ku mne! Hodný. Čo to nepoužije? 11 a 12 stanovišti. Čo nemáte? Neviem, čo má. 4-3. 11 štvorku, 12 3, dobre, stanovište. 11, 4, 12, 3. Desiatka to Dobre. Panie rozhodcovia, rodič pán, keď sám končí disciplínu štávať. Ďakujem. Takže rozhodcovia, teraz po čomode vodiči Jakovička Marian pripravené skúšky. Stoj! Psa pošli dopredu. Ak ide s ním, nepôjde vidieť. Eta! Tam je bojový. To je bojový. Eta! Ku mne! To je strašné. Eta! Она не так выстрела боялась, как так выдача боялась. Она сразу была. Hej, bojí sa. Lazíva, to Eta! správne pri ňom. To bola Také dobrá! Ivo. keď im nepribola, tak to nebude nebude. Ani to? No tak ako má, tak ako som dal, no. Kde? No tak podľa skúsenosti. No, na to má pravdu. Dajme mu jednu. Dá. Tu je všetko, on ešte nemá. Áno, je ešte nejaká priniesol. Dva ešte nejaká úškody. Proste zatečie na trojku dovolené. No tu, my sme tu, oni sú ubytovaní tu na chate, tu končíme teraz skúšky, ešte sa skúšky. To je, prídete, odkiaľ pôjdete? Pravda, že poďme na že nie. Neprída Petrove, Nižný Petrove. To je pri obci Kalinovo, Dobre, páni vodiči, Pri obci, je to pri obci. seba na voľno. Vieš? No a Ostatní, čo uviažú, tak od týchto smrečkov hore. hore. Rozložte sa, tak, aby boli vzdialenosti. Dobre, tak na voľno je kto? Na voľno Tu sú sme. Dobre, tu traja. Štyria. dobre. Tak chlapi, vy si to dajte Poďte si nájsť psom. miesta. Vyglašanie, koľko? Hej. Dobre.
Perspektíva, ak si postavia dom, tam toľko to nahráva. Zlatý, čak. Vodenie na remeniu a все. Ideme kúšať. Machovci, Zenotrov, Antalit a Bači. Dobre. Všetky prvotky na voľne. Dvojka je. Chlapci, treba na raticu. Ale som tomu povedal, ešte sme išli do tretieho pohľadu, že budeme popolovať tie výrobky popolovať. Dúfam, že už nebude. Tak tým tomu. Je dobrá, sa potrebujeme ratice, ty šli. No poďte sem vodiči, bližšie. Čo to obťahujete? Dostali ste po dvojke. Koľko to bolo vždy také dobré. Už sme mali na voľno, ostatné boli na remeni, priebeh dobrý, známky nejdeme každému hovoriť, viete sami ako je. Ešte by sme dneska vyskúšali vodenie na remeni. Túto pomedzi tie smreky, prosím vás, to je ideálne, ešte není noc, vidíme vás, tak znovu od jednotky. A sem tam, keď aj vynecháš. To sa husto. Môžeš vynechať kľudne. Husto. Dobre, ďakujem. Dobre. Dobre. Ani jeden. To je najhoršie doteraz. Dobre, ďakujeme. Pes číslo 4, trojka a pes číslo 12, trojka, ostatné 3 štvorky. Dobre. Dnešný deň máme za sebou, príjemnú zábavu. Zajtra o 8:30, 8:30, Poltár z Verdička. 8:30.
Pre tých, čo sú ubytovaní, o 7 budú raňajky a potom spoločný odchod stadiaľ, to už sa dohodneme ako k obore, aby nebudili zbytočne. Dobre, takže príjemnú zábavu. No. A hlavný rozhodca, mám dobrú správu. A síce. Odraté, všetko. Ale druhá správa, lepšie a rakce mám. To je dobre. A nakoniec si láhneš ty. Ale počúvaj, To je jedno. Dušan, ale to prasa, čo doviezli podrezané. To berú trubači. Za odmenu. Tak a nech si zoberú zodraté. A keď si doberú odraté, tak čo budeme mať? To dráte je rozbité také, že prestreluje cez stena, krížom nemá stena. Pre nášho priateľa dáme niečo zo Slovenska. Dobre. Do rána je má. Áno. Toto je ona. Interval? Dobre. Еще у нас вепрь. Český. No, ruský. Čas. Dobre, poď. Zapíska na chvíli bráne. Najprv. Ale kanapy má rýmne rozdratujú. Ježiša Boha, ty bo chodíš krásne. Tu není o čom spekulovať. No, Chlapci, jasné. jasne. Ako sa uspívne. Tak, dále v kontakte. No, ty do psa. Pôjdem náš. Et hat het no killing tree.
Сейчас он распалится. Будет еще тяжелее. Kombinované vedenie. Nedávaj pohár. Nie. Pohár nedávaj, neber pohár. Neberieme pohár. A ten rozbil. Na druhom mieste v prvej cene počtom bodov 218 a súčasne so zadaným titulom Rezerve CAC skončila finta z Jandovej, vedená pánom vodičom Štefanom Machom mladším. Išlo domov. Pozor na pohár. Dostali. Аккуратно. Pozor, A držte napokon Nepováraj Ukrajiny. Tam je napísané prvá, druhá, tretia cena. Drž sa. sme sa dopracovali Poháre ti prídu poštou. tohto podujatia, ktorým sa stal Art 2 alumínium s celkovým počtom bodov 218, samozrejme prvá cena a vedený bol pánom Zdenkom Frončom. CACT. Toho budeme nastávať. Aj mne. Pozor na poháre. Ďakujem veľmi pekne. Spasiba, большое spasiba. Ešte sa ideme Okrúťte sa ešte. Držte prosím poháre. Páni vodiči, Všetko jak Nemáš za čo. sekunda ešte. Nemáš za čo. Gratulujem. Páni vodiči, už teraz viem, že sme sa dopustili určitej drobnej chybičky, ktorú okamžite do rodokmeňa a do diplomov sme nezapísali tituly, to znamená rezerve CAC a CAC. To dopíšeme ale hneď. Čiže tento polož, my ti to vrátime, neboj sa. A Števo, ty takisto. Zjednáme nápravu. Ostatní, prosím vás, pozrite si papiere, sme tu všetci. Máme to možnosť napraviť, pokiaľ by tam nejaká chybička bola. Nemá byť aká? Jasne, lebo tento kolektív, vidíte, pracuje